Takže, ahojte z Viedne. Rozhodol som sa, že vám spravím takéto štvrtkové videjko z mojej botanickej záhradky. Všade naokolo rastlinky, aj predo mnou moja havajská rastlinka, ktorej opadli ešte pred pár týždňami minimálne dve tretiny listov a teraz proste úplne ráchotí a vyskakuje úplne zo seba. Všetko je krásne bledozelené. A mango už veľmi veľké a všade Janko. Za týmto pavaravánom je môj vypestovaný bambus a okolo neho sa točí zasa bláznivý Janko, takže úplne superové prostredie. Dnes som sa už zasa prosprával s mojimi rastlinkami, takže viem novinky, čo všetko nové a prečo vám natáčam toto video. Tak som si uvedomil pred chvíľou, akú máme dobu. Držíme všetci nejaké tabulky v ruke a dokážeme streamovať navzájom v sekunde prehadzovať obraz a zvuk live krížom cez Zemegulu. Uvedomím si to hlavne, keď s brachom telefonujem z Austrálie, kde musíme len dať pozor, aby sme sa trafili do nejakého normálneho časového pásma, aby som ho nevyrušil, keď už spí. Takže väčšinou telefonujeme, keď ja to mám do obede alebo také ráno a on tam už má celkom slušný podvečer. Ale prejdem prakticky na ešte trošku hlbšiu tému a to rok 2024, že či si dostatočne uvedomujete, naozaj napríklad aj s týmto pohľadom na tieto rôzne tabulky a všelijaké umelé inteligencie, čo všetko máme po ruke. Je to doslova šialené, že držím nejakú tabulku v ruke, ktorú mám teraz položenú síce, aby som ľahšie mohol rozprávať a fungovať, ale proste taká smiešná, tenká tabuľka a ja sa tu vidím sám na obraze a posielam vám momentálne moje také vnútro. To je úplne fenomenálne. Ráno som sa učil s môjim chatom GPT angličtinu. Úplne pecková záležitosť. Jednoducho som mu povedal, že budeme dneska konverzovať v angličtine a keď niečo potrebujem, tak sa ho spýtam v slovenčine a rozširujem si slovnú zásobu. Ide hlavne o komunikáciu, o nejakú výmenu slov a reakciu samozrejme na moje obľúbené témy. Čiže nejdeme po nejakých lekcia 1, 2, 3, čo väčšinou ma to nebaví, lebo sa išlo vždy v nejakom postupe a tie prvé lekcie človek už pozná, tak už to nejak potom preskakuje v tej knihe a potom to celé nejako nefunguje a po dvoch týždňoch to väčšinou človek už ani neotvorí. Tak napríklad umelá inteligencia je vám kedykoľvek k dispozícii a dokážete sa s ňou porozprávať a to doslova v jazyku, aký si práve teraz volíte. Čiže komunikácia napríklad v slovenčine je úplne ideálna a poviete mu, že dobre, a teraz sa ideme v angličtine, nerozumiete niečomu, vrátite sa naspäť, opýtajte sa o slovenčine, on vám to upresní a svičnete zasa do angličtiny pre vás. No, úplne perfektná vec. Ďalšia vec je tá, ktorú som vám dneska chcel a respektíve nielen dnes, ale už skôr nadhodiť. Pri videjkách som si dneska všimol, a teda už skôr, a dosť ma to zaskočilo, neviem ani, chcel som to proste nejako komentovať a potom som to nekomentoval, kde si títo ľudia jak si mýlia nejakú pravdu, že oni si myslia, že existuje nejaká absolútna univerzálna pravda na svete a oni teda zhodou okolností títo dva chalani, ktorí naozaj coolové rozhovory vedú a mám ich dosť často pustených ako nejaké také krovy za sebou, keď niečo robím a naozaj zaujímavé témy rozvíjajú. No a dnes v tej jednej téme povedali teda, že nechápu, ako môžu ľudia klamať, alebo ako môžu zavádzať, ako môžu hovoriť nepravdu. Tak tu mi svičlo, docvaklo, že toto vám tiež chcem povedať, ako to vidí metafyzik celé. No, absolútna pravda vlastne neexistuje. A hlavne, keď si ja pozerám rôznych ľudí, rôzne osobnosti, rôzne situácie z pohľadu čínskej metafyziky a astrologie, tak je tam úplne, úplne logická rovina toho, že pokiaľ teda tam za tým všetkým nie je nejaký zámer, a teraz nebudem hovoriť špeciálne o politikoch alebo
o ľuďoch, ktorí potrebujú danú informáciu využiť nejako v svoj prospech, lebo dajme tomu, ja neviem, niečo s ňou robia, a možno povedia len polovicu a tú druhú polovicu nepovedia, čiže ani by som tam nehovoril, že tí ľudia nejako klamú, ale skôr nehovoria, možno zámerne nehovoria úplnú pravdu, ale to, že sa ľudia mýlia, by som ani nenazval slovom, že sa mýlia. Človek sa môže zmýliť, keď niečo robí a urobí to chybne a on následne sám uvidí, že to riešenie nebolo nejaké úplne top a nebolo najlepšie, lebo ho v zápätí napadne nejaké nové riešenie, možno ešte efektívnejšie, ešte kvalitnejšie. Ale o tom to je vlastne práca a samotný život. Čiže my si môžeme zobrať jeden cyklus napríklad toho najmenšieho projektu alebo proste nejakého projektu, ktorý robíme, a tým, že ho robíme, tak urobíme aj množstvo chýb, ale počas toho projektu sa snažíme tie chyby odstraňovať a tunovať, dá sa povedať, ten celý proces, aby sme mali ten záver nejaký obstojný alebo teda čím lepší. A toto isté sa týka aj samotnej konverzácie, komunikácie, aj samotného života. Jednoducho, čím je človek, alebo ja to aspoň tak vidím, čím je človek menej skúsený, menej nejak vedomý a uvedomelý, tým možno robí častejšie chyby, ale zase tam sa to nedá porovnávať s inými ľuďmi, ktorí sú menej aktívni. No tak ten menej aktívny urobí možno menej chýb, ja neviem, nechcem to nejako takto dávať do nejakých čísel, možno už len samotná chyba je to, že nie je aktívny, ale zasa niekedy je byť neaktívny vhodnejšie ako byť moc aktívny, tak zasa, kde je pravda, kde sa nachádza pravda. Takisto ako keď sa niektorí ľudia vyjadrujú na nejakú adresu niečoho, nemyslím si, že by hovorili zrovna nejako zámerne klamstva, len interagujú s prostredím a teda s časopriestorom tam, kde sa práve nachádzajú. Teda kedy a kde sa nachádzajú. A tieto vplyvy sú, teda ja ako metafyzik, a to je presne tá esencia, čo som dnes chcel povedať do videa, tieto interakcie, respektíve tieto vonkajšie vplyvy vidím, ako k nám prichádzajú a čo to napríklad robí všetko so mnou, ako tie jednotlivé hodiny, tie jednotlivé dni a tie jednotlivé mesiace a roky, toto keď všetko na to, tieto filtre, keď si na to nadhodím, ako to mení taký môj pohľad na svet, ale ono ten základný pohľad, tá osnova sa vlastne ani nemení. A je tam nejaký koreň a ten koreň my neustále zásobujeme novými informáciami a možno tie menej relevantné informácie tak trošku odplávajú bokom a tie kvalitnejšie, respektíve tie, ktoré my chceme, alebo možno naše podvedomie usúdi, že to je informácia pre teba určená, tá u nás zostane a my to nazývame, že zostane v nejakom podvedomí a to potom robí nejaký ten náš charakter a nejaké to očakávateľno, čo to druhé, vlastne to okolie od nás očakáva. A ako sa aj my po väčšine správame a potom sa snažíme túto základnú, tento základ vždy nejak vytunovať a posunúť nejako ďalej vyššie na vyšší úroveň. Snažím sa povedať vlastne to, že keď pozorujem ako nestranný človek a musím naozaj povedať, že keď mám aj interakciu s prostredím, že mi interakcia s prostredím nahráva mi len pozorovať toto okolie, tak sa snažím naozaj pochopiť toho človeka, prečo rozpráva to, čo rozpráva, a snažím sa tú substanciu toho jeho, tej jeho informácie alebo proste toho niečoho, čo nám podáva smerom k nám, a vstrebať. Ale vždy si zoberiem k sebe len to, čo si chcem zobrať. Aj keď samozrejme ten balast sa tam vždycky nejako natočí na to a zostane niekde tam v podvedomí, ale keďže človek bude stále na sebe ďalej pracovať a bude očisťovať ďalším svojim konaním a kombináciami so všetkým, so všetkým,
bude očisťovať tento balast. Potom je samozrejme skvelé ešte si dať aj nejakú večernú meditáciu, najlepšie medzi 7 a 9 hodinou večer, kde máme naštartovaný perikard a rôzne tieto emocionálne balasty nahromadené počas dňa si ich očistiť. Takže dnes mám možno jeden z takých dní, kde som si doslova vypočul bez toho, aby som sa nejako vnútorne zapálil a možno sa ešte aj rozčúlil a vypol video, jak si toto vôbec môže niekto myslieť, respektíve ako takéto niečo môže niekto povedať, že si myslí, že niekto hovorí nepravdu, respektíve, že tu existuje nejaká absolútna pravda a nechápe, ako môžu druhí ľudia mať pocit, že to nie je pravda, že to ich je pravda a tak ďalej. Takže ja dúfam, že som vám posunul to, čo som chcel posunúť, že ste ma dokázali odcítiť a čo som vám týmto videom chcel povedať. Absolútna pravda v našej realite, dualitnej realite, neviem, či to mám povedať nahlas, že neexistuje, ale mám naozaj taký pocit, že absolútna pravda v tejto našej dualitnej realite neexistuje. Je to vlastne tá cesta k tej absolútnej pravde je tou cestou pravdy, ale ako hovorím, stále budeme nabalovať, očisťovať, niečo zanecháme, niečo zasa k sebe priberieme a ideme vlastne ako keby do takej pyramídy nahor, kde pravdepodobne keď budeme úplne hore a aj si myslím, že možno na tom špici budeme až vtedy, keď prejdeme do druhej reality, čiže do inovej, čiže nejak po nejakej transformácii po tomto živote, si myslím, že až vtedy budeme na tom špici tej pyramídy, kde prejdeme do nejakej, teda z našej duality do jednoty a tam bude vlastne všetko v jednom, všetko so všetkým a tu a teraz. Takže ešte raz, myslím si, môj pohľad je teraz taký, že v tejto našej dualite stále bude existovať aj nejaký iný názor, aj nejaký iný pohľad a ten pohľad a ten názor bude vždy presvedčivý, on bude proste presvedčený, že áno, je to tak a bude pravdepodobne s nami nesúhlasiť alebo nie až tak súhlasiť. Takže je to úplne normálne, pretože naozaj sme každý iná kombinácia energií a tá naša kombinácia interaguje s okolím aj s tými druhými ľuďmi, čiže aj s tými druhými kombináciami vždy rôzne a vždy tam vznikne nejaké to ale medzi tým, hej, môže byť to ale väčšie alebo menšie, ale to ale je, aby som aj vždycky dobré, aby tu bolo, aby sme to ale vždycky tam nejak mali a hľadali nejakú takú vlastnú cestu pravdy alebo proste hľadania niečoho, tej esencie tohto života. Takže odkaz na dnes, držte sa, ahojte.